Slovenská ekonomika si udržala medziročne vyšší výkon aj v druhom štvrťroku, jej napredovanie však bolo najpomalšie za 2,5 roka. Hrubý domáci produkt Slovenska v stálych cenách vzrastol o 0,6% a mierny rast dosiahol aj medzikvartálne po sezónnom očistení. Tempo rastu pod úrovňou 1% zaznamenala ekonomika druhý štvrťrok v rade. Do plusových hodnôt potiahol ekonomiku hlavne domáci dopyt. Domácnosti si dovolili viac míňať a ich spotreba medziročne vzrástla o 2%. Viac si dopriala aj verejná správa. Jej spotreba sa zvýšila o 2,2%. Objem investícií meraný tvorbou hrubého fixného kapitálu bol medziročne vyšší o 4,2%, pričom investovanie sa dostalo do kladných čísel po 3 štvrťrokoch poklesu. Vplyvom vyšších výkonov vývozu dosiahlo saldo zahraničného obchodu v bežných cenách mierne kladné hodnoty, pluse bolo prvýkrát po roku. Tlmiaci účinok na rast hrubého domáceho produktu mali výkony odvetví hospodárstva merané hrubou pridanou hodnotou, ktoré zostali medziročne na rovnakej úrovni. Rast hrubej pridanej hodnoty zaznamenalo síce 60 odvetví, vrátane kľúčového priemyslu a obchodu, ale ani tie nedokázali stiahnuť výrazné prepady najmä v činnostiach oblasti nehnuteľnosti a v stavebníctve. Súhrne za prvý polrok 2025 hrubý domáci produkt v stálych cenách vzrástol o 0,7%. Hrubá pridaná hodnota medziročne vzrástla o 0,4%, zvýšenie zaznamenalo 6 z 10 sledovaných odvetví ekonomiky. Celkový výsledok potiahol najmä domáci dopyt, a to pokračujúce vyššie minanie domácnosti aj verejného sektora. Spotreba domácnosti medziročne vzrastla o 1,2%, spotreba verejnej správy o 1,7%. Tlmiaci účinok na ekonomický rast mal pokles objemu investícií, ktorý za prvých 6 mesiacov roka klesol o 1,4%. Nepomohol ani zahraničný obchod. Rast dovozu bol rýchlejší ako rast vývozu, čo stiahlo saldo zahraničného obchodu do mínusu.